Takže čo ste Wolfovia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes tu máme zostavu z nemeckej Bundesligy a je to tým Bayern Mníchov. Ešte predtým vám chcem povedať, že v minulom videu vypadla jedna časť videa a pridala sa jedna novinka. V tejto zostave bude text trošku skrátený, ale lepšie povedané zostručnený. Ďalšie vysvetlenie máte v komentároch. Takže sa pohodlne usaď, hoď like, odber a ideme na to. Taktika je 4-2-3-1, pre Bayern sa hodí, vedia s ňou hrať a hrajú ofenzívny štýl. Manuel Neuer je jeden z najlepších brankárov v histórii futbalu. Je to brankár s výbornou reakciou, známy v hre nohami a často opúšťa bránku, čo je dosť riskantné. Veľký líder a pokojný pod tlakom. Josip Štanišič reprezentuje Chorvátov a je cenený vďaka svojej flexibilite. Vyhráva súboje, technicky je na tom dobre. Konrad Laimer je záložník, ale kvôli defenzívnemu štýlu hry je schopný hrať aj na tomto poste. Je to stredopoliar s vysokou energiou a tiež je silný v súbojoch. Podporuje útok, zapája sa do akcií a strieľa zo strednej vzdialenosti. Tak opustil Leverkusen, pre nich to je strata skúsenosti a veľkého robustného hráča. Komunikuje so spoluhráčmi, blokuje strely a dokáže pokryť priestor pred bránou aj proti rýchlym útočníkom. Dayot Upamecano si myslím je podceňovaný. Vystihuje ho defenzívna všestrannosť, vysoká inteligencia a sila, ktorá je dôležitá v obrane a Bayern ju má v celej defenzíve. Pavlovič je talentovaný defenzívny záložník s presnou rozohrávkou, ktorý sa vie zapojiť aj do útoku. Rýchlo číta hru a reaguje pod tlakom a taktiež je fyzicky pripravený. Kimmich je dôležitý článok v zostave Bayernu. Je všestranný a dôležitý pri rozohrávke kvôli presným prihrávkam. Dokáže správne reagovať na situácie a tiež je schopný zvládať náročné zápasy, tlak aj vysoké tempo. No a vysunutý záložník Serge Gnabry, nechýbajú na ňom rýchlosť či obratnosť. Pravidelne skóruje a zapája sa do kombinácií, kde je tvorivý. Super dribbling aj kontrola lopty. Posiela z Liverpoolu Luis Diaz je dynamický krídelník, ktorý je známy vo svojej sile v situáciách 1 na 1. Podobne ako Gnabry vie kvalitne zakončiť aj pripraviť šance pre spoluhráčov. Naviac ešte pomáha výrazne v defenzíve. Máme tu mistra nonchalant Michaela Oliseho z Francúzska. Výhoda je, že je taktiež skvelý dribler s presnými centrami a častými strelami. Dokáže spraviť rozhodujúci pás či už zo štandardky alebo hry. Je vidieť na trávniku a pravidelne prispieva v ofenzíve. A Kanea si nemusíme výrazne predstavovať. Top útočník so skvelým zakončením, dobrou postavou. Vie hrať chrbtom k bránke, držať loptu a vyhrávať súboje. Sťahuje sa pre lopty a zapája sa do výstavby akcií. Je to spoľahlivý a pracovitý útočník aj v napádaní. Tak tu je celá zostava Bayernu. Začneme v bráne, kde je nestarnúci Neuer a náhradník Urbik, ktorý bol kúpený počas zranenia Neuera a myslím si, že to bude budúca náhrada, ale ešte musí nazbierať dosť skúseností, lebo keď tam bol, tak striedal dobrý zápas s horším. Naľavo Stanišič, ktorý môže kľudne aj hrať na pozícii stopéra, ale keďže aktuálne sa hodí viac na kraj, tak je tam. Máme tu aj Davisa, ktorý sa po zranení vráti a uvidíme, aká bude situácia, ale mal by byť voľbou číslo 1, ak Stanišič sa neustabilní, neprejde na stopéra a Ito nebude podávať výborné výkony. Čož Ito si myslím, že bude striedať pravidelne, aj keby nebol v základnej zostave a vždy niečo tomu týmu priniesol, aj čo sa týka ofenzívy. Ale Davis sa bude určite hodiť proti rýchlejším hráčom. Jonathan Tah bude stabilne hrávať. Kim Min-jae, ja by som ho úplne nekritizoval, lebo minulú sezónu bol zohratý s Upamecanom a mal tam dobrú časť sezóny, takže toho by som neodpisoval. Laimer, ten kľudne môže byť aj na pozícii Kimmicha alebo Pavloviča. Mne je to osobne jedno, ale dal by som ho sem, pretože je silný, stabilný, nepúšťa žiadnych útočníkov za seba, proste je spoľahlivý. No a Saša Boey, ten určite bude do budúcnosti dobrý obranca.
a vlastne bude plniť tú rolu náhradníka zatiaľ, ale určite sa v budúcnosti dostane aj do základu nejakého z tímov a možno aj Bayernu. Pavlovič je vyprodukovaný mladý talent a Bischoff hráva väčšinou na ľavom kraji, videli sme ho už hrať aj na pravom kraji, ale v minulej sezóne za Hoffenheim nastupoval na ľavé krídlo, kde som ho pôvodne chcel dať, ale o to sa dostaneme za chvíľu. Jozua Kimmich, bez neho si neviem predstaviť základnú zostavu, je to proste dôležitá postava, kapitán, no a ešte k tomu všetky lopty z rozohrávky odzadu vlastne idú na ňo a on to už rozvíja. Gorecka tiež dokáže plniť takúto úlohu, aj na desine by vedel zahrať, ale to nie je jeho primárna pozícia, ale určite je to kvalitný a aj skúsený záložník. Na desine tu máme Gnabryho, ten má výbornú formu od začiatku sezóny, aj ktorú si preniesol aj do reprezentácie. Musiala sa po zranení vráti a bude zaujímavé sledovať, že ako sa títo dvaja pobijú o miesto v základnej zostave, ale ak Gnabry si udrží tú formu, čo má teraz, tak bude musieť strašne mať dobrú formu, aby ho vôbec prekonal. Olise na pravom krídle a náhradník Lennart Karl, ktorý túto sezónu sa dostal na scénu Bayernu, dáva góly, má dobrú formu, dostal aj ocenenie za najlepšieho hráča v zápase Lige majstrov, takže presadil sa a ešte uvidíme, ako to bude ďalej. Na ľavom krídle Diaz, ten prišiel z Liverpoolu, kde mal dobré sezóny, teraz má prelomovú. No a jeho náhradník Guerreiro môže hrať aj v obrane, ale tam je veľká konkurencia, tam by som ho nedával. Aj na desine môže zahrať, ale myslím si, že takto je to asi najlepšie. Na hrote Kane. No a ešte by som povedal, že Diaz môže hrať aj za falošnú deviatku, ale to asi Bayern úplne moc nevyužije. Kane je deviatka, ten proste bude strieľať góly počas sezóny, to bez pochyb, ale bude dôležité, aby sa nezranil. Jackson je výborná náhrada, výborný náhradník, proste bol som prekvapený, keď ho Bayern kúpil, ale potrebovali toho náhradníka deviatku, teraz ho majú a je to útočník, ktorý vie dať gól, takže za toho musím pochváliť. No a ako vidíte, konkurencia v útoku je veľká, Bischoff by sa tu asi nepresadil, ale potreboval som ho zapojiť niekde, je to talent, takže musel som ho dať sem, keďže tu nebol žiadny náhradník a Guerreira by som potom nikde nezapojil, čo by bola škoda za mňa. Toto by bolo z tohto videa všetko, hoď like, odber, daj odber King Wolfovi, prípadné dotazy píš do komentov a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!